A chlebne obsahuje sacharidy. Ako sa volá zložitý cukor, čo obsahuje chlieb? Vidíš sa ako manažer alebo obchodný zástupca firmy a láka ťa zarábať už počas štúdia? V odbore obchodný pracovník ti ponúkame nielen tieto možnosti. Ako absolvent budeš kvalifikovaný pracovník schopný samostatne vykonávať náročné pracovné činnosti v obchodno-prevádzkových funkciách. Uplatniť sa môžeš aj ako pracovník v logistike a distribúcii tovaru alebo môžeš pokračovať v štúdiu na vysokej škole. V duálnom systéme vzdelávania, ktorý odbor ponúka, získaš praktické zručnosti a návyky formou odborného nácviku priamo u zamestnávateľa. Dnes som zaradená tu na textile, kde vlastne vybaľujeme tovar z krabíc a dávame to na štendre, kde vlastne potom to kodujeme, preceňujeme a kontrolujeme ceny. Potom s tým tovarom ideme na plochu, kde to dávame do jednotlivých oddelení, napríklad dámske, pánske a detské. Som študentka 3. ročníka, študujem odbor obchodný pracovník na škole Štefaníkova 64 v Bardejovej. Prax vykonávam v Tesku. Cez víkendy a cez prázdniny si môžem privyrobiť ako brigádnik, čo je pre študenta veľmi výhodné. Táto práca ma veľmi baví a po ukončení štúdia by som chcela naďalej pracovať v Tesku. Studujem v odbore obchodný pracovník v systéme duálneho vzdelávania. Tento odbor som si vybrala kvôli množstvu výhod a jednou z nich je, že tu po skončení školy môžem ostať pracovať.